znova v našej trialovej hale. Vonku je stále zima, takže nemôžeme byť v parku, no ale to vôbec nevadí, aby sme prestali jazdiť. No a dneska vlastne si tu budeme dávať znova nejaké skoky, sérky a som tu znova s Peťom. Čau. My tu s Peťom chodíme dosť často, len Peťo mal teraz takú prestávku, mal takú technický problém na bicykli, ale to vôbec nevadí, pretože je tu so mnou znova, sme späť. No a dneska, jak som hovorila, si tu dáme rôzne sérky, no a bez ďalších kecov, poďme na to. Či vidíš? Dobre, Lukáš, ako prvú sérku si vyskočíš z miesta na túto štvorku. Okay, to je dobrý plán a skúsim ešte zísť dole po tej kladine. Neviem, či sa mi to podarí, ale tak skúsim to. Dobre. Yes, je to tam. Dobre. Tak si na niečo, Peťo. Takže Peťo ako jeho prvú sérku si dá výskok tu na zadné a doskočí tam hore ešte so zadným na tých 6 paliet a doskočí dole, takže poď na to, Peťo. OK. OK, je na kladine. Yes. Krása. Pekne, teraz si dám znova niečo ja. Že Lukášova sérka bude teraz to isté, čo som išiel ja. Pekne. Wow. Takže Peťo jeho ďalšiu sérku si dá výskok na týchto 6 paliet. Dal som mu tu jednu paletu, pretože na 6 len tak teraz nevyskočí po tej dlhej pauze, ale takto to dúfam, že dá, takže poď na to. Potom ešte nejaký zoskok tam dá, hýbaj. OK. Nice, úplne clean. OK, na zadné. Na dvojku, OK, drží ešte. Na konár, dole. Nice, pekne. Ešte cez dvojku. OK, toto bola pekná sérka, zabitá. Daj na to. Teraz si dá niečo Lukáš. Jop. Dobre, Lukáš, takže ty teraz pôjdeš z tohoto na zadnom, pôjdeš na túto dosku a na tie 3 palety na zadnom a môžeš ísť dole. OK, tak to sa možno dá, tak skúsim. OK. Čo robíš? OK, aj naspäť, hej. OK. Yes. Tak to som veľmi rád za túto sérku, ešte aj naspäť. Hej. No a teraz si dá znova niečo, Peťo. Yes. Takže Peťo jeho ďalšiu sérku si dá z tejto tu dosky do predného na tieto 2 palety. Je to dosť diaľka, ako si môžete všimnúť. Peťo, daj tam bike, aby to videli ľudia. Je to dosť diaľka, ale podľa mňa to Peťo dá, takže poď rovno na to. Takže akože jazdil som toho, ale podľa mňa to stále mám. Jo, podľa mňa mu to pôjde. Dávaj. OK, už je na zadnom. Yes, kámo, pekne. Máš to tam stále. OK, ukáž. Nice, krása. OK, tak teraz si dám znova niečo ja. Finius. Zadávam ti sérku, hej. Pôjdeš tu na zadné, na túto kladinu. Preskočíš na tú druhú kladinu. Pôjdeš tu na tie 2 palety. Pôjdeš tam v rovnováhu cez tú jednu kladinku. Pôjdeš z tejto jednej palety, pôjdeš na tú jednu paletu a z nej preskočíš na túto druhú paletu. OK, tak to bude dosť ťažké, ale jednak. Dobre. Dobre. Lukáš sa musí odraziť z toho malého dzinziku, čo tam je. Pekne. Ne... Nosný dopad, Ale uznám ti to. ale dám si ešte raz ten preskok. Dobre. Že Lukáš si znova dáva tento jeho preskok. Pekne. Teraz to nakoniec aj ustal. Tak teraz sa presunieme do malej haly.
Takže sme tu v malej hale, jazdia sem kus slabší jazdci, ale aj tak si sem vedia dobre zajazdiť aj my. A Peťo si tu pripravil takýto skok z jednej palety na 3. Je to taktiež do predného, no ale podľa mňa to znova dá, takže poď na to. No, dúfam, že to dám, lebo predného sú Moc mu to nejde, pretože teraz 3 týždne má takú prestávku jazdenia, ale snad to dá. Yes! Pekne, OK, Peťo ide, že vraj ešte aj naspäť. OK, preskok. Bum, nice. Tým, že má clean bicykel, tak to bolo extrémne clean. Takže teraz si dám ešte niečo ja v tejto hale. ľudia, takže Lukáš si teraz dá vyskok na tieto 3 palety. Pôjde to tak skriva, aby sa nedotkol zadným kolesom tejto vykrvenej palety. A z tých 3 pôjde preskok na tieto 2 palety. Je to trošku diaľka, ale podľa mňa to dá. Ako hovorím, Peťo, z tej 3 na tú 2 je to dosť ďaleké, ale podľa mňa to dá, takže ideme na to. No poď. Yes! OK. Yes! A kto tu prišiel? Náš druhý kamarát, ktorý vie dosť nové parkour skill, ako môžete vidieť. No a dá nám tu ešte nejaké serky, a takže sa presunieme do veľkej haly. Teraz si dám výskok na 3 palety na zadné, otočím sa a zoskočím dole, takže môžem ísť na to. Také tesné, ale dobre, nechám si to dať. Teraz si dá niečo Eliáš, nejaké kombo. No a Eliáš si dá teraz od tohto tu wall flip. Je to dosť ťažký flip, ale on to podľa mňa dá, takže poď na to. Yes, úplne clean. Čo na to hovoríš, Peťo? Crazy. Jo, pravda. Dobre, a teraz si dá znova niečo, Peťo. Takže Peťa začala trošku bolieť lakeť, takže už bude dávať len také slabšie skoky a takže si preskočí tu na zadné a hore na 3 a po zadnom dole. Takže poď na to. Yes, dal to, jak kráľ. A po zadnom dole. OK. Tak ešte to zobral tadiaľto. A teraz nám Eliáš ukáže nejakú parkour flow. Takže Eliáš si dá takú flow, takže poď rovno na to. Uvidíte proste, čo urobí. OK, balance. OK, dosť veľký preskok. Idem za ním. OK, a backflip pekný zabalený. Teraz si dám znova niečo ja. Zadávam ti tento výskok na túto tú na šikminu a z tej šikminy na týchto 6 paliet. A z nich dole na tú 2. Peťo robil niečo také podobné, ale som to dal znižšie, aby sa to malo ľahšie a to nevadí. Takže idem na to. Aj tak to nebude ľahšie až tak. No, škoda. Takže toto je Lukášov druhý pokus. Nice. Nie. Áno. Som povedal, do 2000 všetko dobré, idem na to. Poď. Ty kokos. Ale drží. Poď. No. To bolo dosť divné, paleta ju spadla, ale to vôbec nevadí, tak teraz si na niečo Eliáš. Takže Eliáš ti to dá teraz ďalší ťažký flip. Z tohto tu pôjde kick the moon, takže poď na to. Yes, pekne. Sa tu bál tohto tu, tejto srajdy, ale nič sa mu nestalo, pekne to dal. Takže teraz si dá niečo, Peťo. Bežila. Takže ako posledný triálový skok tohto videjka si dám preskok z týchto 4 paliet na tieto 3. Je to dosť ďaleký preskok. Neviem, či sa mi to podarí, ale idem na to. Neudržal som, dám si ešte jeden. Druhý pokus, idem na to. Takže do tretice snáď všetko dobré. Ak to nevyjde, tak už na to kašlem, pretože nevládzem.
ako poslednú serku tohto videjka bude asi aj najťažšia z parkouru, bude to preskok tu a Webster dole. Takže poď na to, Eliáš. Poď, davaj. Davaj. Poď. Jak nič, jaký pretočený. Toto bol posledný skok tohto videjka. Takže ak sa vám toto videjko z Trialovej haly páčilo s Peťom a nakoniec aj z Eliášom, Samozrejme! like, odber, komentár, share. No a vidíme sa v ďalších videjkách z Trialu. Takže zatiaľ čauko, užívajte Vianoce. Zabite mňa!